Sobotnejšími voľbami zisťovali aj ďalšie agentúry. Parlamentné voľby by podľa volebného modelu agentúry Ipsos vyhrala strana Smer SD s podporou 20,6%. Za ním by nasledovalo Progresívne Slovensko, ktorému by dalo svoj hlas 19,8% voličov. Takmer 12% podporu by získal Hlas SD a zoskupenie Oľano a priatelia, Kresťanská únia a Za ľudí by volilo 8,2% voličov. Do Národnej rady by sa ďalej dostala Republika s podporou viac ako 7,5% voličov, Sloboda a Solidarita so 7%, Kresťansko-demokratické hnutie s takmer 6% a Slovenská národná strana by dostala podporu 5,7% voličov. Ďalšie strany by sa už do parlamentu nedostali. Hnutie Sme rodina, Aliancia, Demokrati ani ľudová strana Naše Slovensko. Všetky ostatné politické subjekty by mali podporu nižšiu ako 1%. Volebný model pripravila pre denník N agentúra Ipsos. Predvolebné nálady voličov zisťovali od 22. do 25. septembra na vzorke 1000 respondentov. Podľa prieskumu agentúry Akoby voľby do Národnej rady vyhralo Progresívne Slovensko s podporou 18% dopýtaných voličov. Hneď za ním by so ziskom 17,7% skončila strana Smer SD. Hlas SD by podporilo rovných 15% voličov. Zoskupenie Oľano a priatelia, Kresťanská únia a Za ľudí by dostalo podporu takmer 9,5%. Stranu Sloboda a Solidarita by volilo 7,3% opýtaných voličov a viac ako 6% voličov by poslalo do parlamentu Kresťansko-demokratické hnutie. 6% podporu by podľa prieskumu dostala Slovenská národná strana a do Národnej rady by sa dostali ešte Republika s takmer 5,5% podporou a tiež aj Sme rodina, ktoré by volilo 5,1% voličov. Pred bránami Národnej rady by zostali Demokrati, Aliancia aj Modrý most Híd. Ostatné politické subjekty by mali podporu nižšiu ako 1%. Volebný prieskum realizovala agentúra Ako pre spravodajskú televíziu JOJ24 v období od 20. do 26. septembra na vzorke 1000 respondentov. Podľa prieskumu agentúry SANEP by parlamentné voľby vyhral Smer SD s podporou viac ako 22,5%. Progresívne Slovensko by volilo viac ako 16% voličov a vyše 15% voličskej podpory by získala strana Hlas SD. Republiku by do parlamentu poslalo takmer 7,5% voličov. Zoskupenie Oľano a priatelia, Kresťanská únia a Za ľudí by sa so 6,5% podporou do parlamentu nedostalo, keďže ako koalícia potrebuje pre vstup do parlamentu aspoň 7% podporu. Do parlamentu by sa však dostali Slovenská národná strana s podporou 6%, hnutie Sme rodina s podporou 5,5%, Sloboda a Solidarita, ktorú by volilo takmer 5,5% voličov a aj KDH s podporou tesne nad 5%. Pred bránami parlamentu by zostali Demokrati, Aliancia, ľudová strana Naše Slovensko aj Modrý most Híd. Ostatné politické subjekty by mali menej než 1% hlasov voličov. Agentúra SANEP realizovala prieskum pre TA3 od 17. do 25. septembra na vzorke 1697 respondentov. Z posledných zverejnených prieskumov